Takže dobrý deň, zdravím vás všetkých z Európy 2 a ďakujem, že ste sa naladili. Dneska máme tady nového špeciálneho hostia slovenského rapera, ktorý došiel s novým beatom alebo s novým albumom na Slovensku a je to Kardy. Takže Kardy, Čau. Takže mohli by ste nám povedať, ako by to všetko začalo u vás? Raško, začalo to, keď som mal 13 rokov, nejakú moju crew sme rapovali. Potom ja som sa o nich oddelil, ale potom som začal rapovať. Bol som chvíľu osamostatnený sám, ja som nerepoval vôbec, ale písal som im texty, až potom v 14 som začal viacej pracovať. Jasne. A je to aj preto, že mám málo followerov. Kebyže sa venujem od tých 13, začínam makať od 13, tak robím hudbu dlhšie a mám viacej followerov a viacej fans, ale pevne verím, že sa dostanem viacej k tomu, k tomu levelu, že ma bude poznať viacej ľudí. Jasne. A máte akože nejakú predstavu alebo vašu vysnívanú, koľko by ste mali mať ľudí, alebo... To je jedno, všetko chce čas. Keď dojde čas, tak dojdú aj ľudia, dojdú aj prachy a dojdú aj spolupráce, všetko. Jasne. A keď ste začali s tým beatom? Od 13 rokov, tuším ste spomenuli. Akým beatom? Lebo teda tým rapom, by sa povedal. No ja som povedal, že od 13, ale bolo to... Som pomerne začal od 14 robiť už. Najviac od 14 som začal makať na sebe. A cítite sa, že by ste chceli pokračovať v tento rape? No, chcem pokračovať, je to môj život. Proste to je moje druhé ja. Hip-hop je moje druhé ja, rap je moje druhé ja, tiež tak. Jasne. A vždy som chcel, keď som mal tých 13 rokov, tak som vždy chcel, že budem robiť toto, aj to robím, aj to budem robiť do konca života. Okay. Dobre, koľko máte tak producentov, by sa povedal? Je ich 20, je ich 4 a 5 sú, ako v každom jednom štúdiu je veľa ľudí, ale producenti je ich 5, 6, to je úplne jedno, ako koľko ich je, ale hlavne, že robia kvalitnú hudbu a všetko je OK. A máte akože v srdci, že by ste chceli až navždy pokračovať, alebo...